Čau ľudia, dneska sme pri tejto hre Brawl Stars a ideme hrať trio showdown, ale s mojím kamošom Oliverom, ale on neviem asi, že ide hrať, nevadí. Tak, ideme na to! Veď nová sezóna a nové skiny a také. Tak, ja som si vybral Edgara, lebo ho mám na maxke. To je môj najsilnejší brawler. Toho mám vymaxovaného jak nič. Nikto. No tak, keď nemáš odber ešte, tak ho tam okamžite naval. Hačko. No ja som si dal štít. Daruj. Počkej chlapci, od toho a dievčata. A keď nemáš ešte u mňa ani like, ani odber od toho, tak to domatím. Viem, že som slabý kanál, lebo ale skúsime dať aspoň 100 lajkov na tento kanál. Dáme. Tak možno, že urobím takú súťaž. To. A dačo? O stretnutie, alebo dačo také. A môžete mňa vidieť naživo. Viete, ja som mňa prikliknúť, ale ešte ste mňa nevideli naživo. Tak, môžete mňa vidieť aspoň 100 subscribe, adberov a také lajky. Dáme to, tak máte so mnou osobné stretko v Poprade pri Komenského. Áno, pri Komenského. Tam, kde ja chodím do školy, logicky. No. Prečo tam neísť? Prečo tam neísť, ako? No. Na čo tam neísť, ako, že rovno aj uvidíte moju školu? Áno, moju školu. Budete vedieť, ak vypadá Komenského. Ja tam chodím a je to super škola. Super. Neviem, že to povedám na to super škola alebo hnus škola. Stredne, že dobro zla. A môžeme ako natočiť aj video spolu. Môžem tam robiť tutoriály, také veci, by ste vy chceli. Vy osobne. Mohli by sme natočiť toto. Ja nemám čo točiť PVU, alebo PVU, lebo nikto nepíše komentáre. Ale to nevadí, možno, že sa zlepšíme, nie? Alebo nie? Môžeme sa zlepšiť, lebo tento kanál je úplne, že slabý. Nechceme. Tak. Tak, máme 28 všetci. A vyhrali sme!
Zbierać płatko. Tak. Jeszcze ten search. Jest, nie ma szacy. Tu, jest. Tak. Żeby sam sobie wam wydumał. Tak. Teraz można, że dneska jeszcze dostałem Juju. Ano Juju. Tak. Idziemy tu dać. Tak. Aha, ten mnie zabił. Boże mój. Nie. No, na to cię nic nie było, bo wiesz, ja nie wiem poczytać. Ale to byłem do spelling. Tak. Bo się kupię poczytać. A no poczytało. Dzieło, nie! No tak. Bo... On srocz. Aha, ten tam kempi. Nini for Iris. This is so lame. Idę tam. No, dlaczego chcemy troszkę znowu zabili? Zgraj! Oj, drugiejku, ty drugi. Nie, będę muszę dać mi. 37! Yes! Yes! Tak, a mam 9. Let's go. Nie. Tak mi trzeba. Tylko Szemusz. Mam ho na 37, Oliver. To niczego. Co tu? Oj. Poczekać. Tak. Tak, tym to poczekajcie. Jeszcze się nie łucimy. Nie. Dobra, tak se z wami. Ciao.